Čaute ľudia, toto je moje prvé videjko, tak dúfam, že sa vám bude páčiť. A dneska si zahrajem Fortnite, takže... Takže sa prihlásime. Zatiaľ dajte mi odber, like. A bude to super. Takže poďme sa na to. Neviem, jak dlho sa to načítava. Keby ste počuli nejaké hovorenie, tak je to môj brat, alebo môj tato, alebo mama, takže to ignorujte. Super! Yeah! Super, opäť to teda čierneho. Nice. Super! Takže ja si to zoberiem. Hello? Hello? Super! Takže ideme si nakúpiť nejakú lepšiu zbraň. Nebudem stále na nejakej slabej. Takže tuto si zobrám túto ganu. Super! Ešte tuto nám zastával krásne. Takže ide sa na to. Ej. Kamoš, prídem naspäť, nie, oni nás zabili. Nie. Oni nás zabili. Vadí. Ideme ďalej, nezdáváme sa. Super, takže si to krásne naťažím drevo. Tak som mám veľa, takže rýchlo, mal by som mať až dosť, takže si zoberiem asi Komu rýchlo zastávame. Vstavej! Dúfam, že nám zničia pokiaľ. Že ak nám zničia, tak to je problém dosť. Komu ja sa bojím, že nám zničí pokiaľ. Ja sa idem na to rýchlo pozrieť. Tuto si zobrám toto. Super, mám 70 dreva. Rýchlo. Super. Kamo, naša posteľ žije, ty kokos. Viete, aké som sa zlakol, ľudia. Ľudia. Kamo, ja som bol taký napnutý. Oni si neverili, jak. Takže toto obnovíme. Tak, krása. Nice. Tuto dáme takto krásne. Tuto je
čo? Pohni si. Pohni. Pohni si to vyššie. Poď, ideme. Keď oni nám, tak my im. Super. Snáď už sa polepšili toto boss. Že tuto to naspäť zastávame. Kvek. Super. Tak, rýchlo vstávaj. Vstávaj. Máme problém, ľudia. Ľudia, máme problém. Máme veľký problém, ľudia. My by ste neverili, aký máme. Kam žiješ, postel? Radšej mňa zabite. Máme veľký problém. Ja som stratil náboje, takže máme veľký problém. Ľudia. Máme veľký problém. Veľmi veľký problém. Ľudia, toto asi prehráme hneď tak rýchlo. Nemáme šancu. Poď, rýchlo, toto berem. Do tejto sú aké náboje? Asi toto. Super, ideme rýchlo. Ideme. Kokos. Kamo. Máme šťastie, že nám vôbec žije. Kamo. Ľudia, tak to je niečo teda. Asi za chvíľu budeme mŕtvi, takže máme problém. Ja keď som mal skoro zlomený prst a nenatáčal som toto. Tak to sme mali dosť veľký problém. To sa mi ešte nestalo. Super, to by malo stačiť. Takže ganu obľúbené, túto ganu, toto. Nás sa zlomila postel. Nás sa zničila postel, ty kokos. Ne. Kamo, ľudia, máme veľký problém. Ľudia, máme veľký problém. Ľudia, máme taký veľký problém. Ne. Si robíš? Ne, kamo. Tak no, nič, no. Tak čau. Snad sa vám video páčilo, no. Sice sme prehrali, ale dajte mi like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa.